Ako prejsť z dlhodobého nájmu na krátkodobý, bez stresu? Prenajímaš dnes byt pri centre Bratislavy dlhodobo a rozmýšľaš, či ísť do krátkodobého, ale bojíš sa celého procesu? Poďme si to rozbiť na jednoduché kroky. Typický scenár je: máš byt v novostavbe, dobrá lokalita a nájomník odchádza o pár mesiacov. Vieš, že krátkodobý prenájom môže pri takomto byte zarobiť viac, ale máš predtým rešpekt, čo všetko treba vybaviť, ako to nastaviť, ako rozbehnúť prvé rezervácie, čo ak sa to nerozbehne. Tak to necháš tak a podpíšeš ďalšiu dlhodobú zmluvu. Prechod z dlhodobého na krátkodobý sa dá spraviť úplne kľudne, ak máš pri sebe partnera, ktorý ti pozrie byt a lokalitu, navrhne realistický plán výnosov, nastaví profily na platformách, pripraví byt pre hostí a na fotenie a rozbehne celý systém správy. Ty sa len rozhodneš ako správny investor, či výnos dáva väčší zmysel než výnos dlhodobého nájmu. Ak áno, prenajímaš krátkodobo a bez starostí. Ak má tvoj nájomník končiť o pár mesiacov a rozmýšľaš, či neprepnúť byt na krátkodobý prenájom, ozvi sa mi. Dáme si krátky call, pozrieme sa na tvoj byt v Bratislave a povieme ti otvorene, či sa ti to oplatí. Veľa zdaru, prenajímajte bez starostí.